Slovensko bude usporiadateľom majstrovstiev Európy vo futbale hráčov do 21 rokov. Šampionát sa bude konať od 11. až do 28. júna 2025 v 8 mestách na Slovensku. Na turnaji bude tretíkrát zastúpených 16 mužstiev, pričom prvýkrát bude hostiť takýto veľký turnaj jeden štát. Vítam štúdiu našej televízie komunikačného manažéra, pána Romana Greša. Dobrý deň, prajem srdečne vás vítam tu v Dunajskej Strede. Takže na Slovensku sa uskutoční jedno najväčších športových podujatí v histórii krajiny a určite sa to vyžaduje poriadnu prípravu. Momentálne v akom štádiu sa nachádza príprava na Európsky šampionát? Prípravy na Európsky šampionát do 21 rokov prebiehajú naozaj podľa plánu. Tie návštevy, ktoré potrebovala UEFA, sa vždycky uskutočnili. Potom vždycky sú nejaké briefingy, kde si povieme, čo ešte je potrebné zlepšovať, ale naozaj všetko zatiaľ prebieha tak, ako má. Sme s tým naozaj veľmi spokojní. Prebieha samozrejme predaj lístkov, ktorý je vlastne asi najdôležitejší v tejto fáze. Čo sme prekvapení, tak blížime sa k číslu 100 000 predaných lístkov vôbec ako celkovo na šampionát. A samozrejme, že niektoré zápasy sú vypredané viac, alebo predaných lístkov na niektoré zápasy je viac, na niektorých menej. Tu špeciálne v Dunajskej Strede, keďže som u vás v štúdiu, tá predajnosť stupeniek je veľmi dobrá, pretože sú tu aj atraktívni súperi ako Anglicko, Nemecko, Česko a Slovinsko, takže naozaj ľudia v Dunajskej Strede sa majú na čo tešiť. Môžeme povedať, že je to veľmi veľké podujatie, je to aj náročné podujatie z hľadiska logistiky. Čo je najväčšou výzvou pre organizátorov? Treba povedať naozaj, že toto podujatie šampionát 21 rokov vo futbale je asi najväčším podujatím, ktoré môže Slovensko na svojom území zorganizovať. Už väčšie podujatie, ako sú majstrovstvá Európy dospelých, nie je možné kvôli kapacitám štadiónov. Čiže toto podujatie so 16 tímami vo 8 mestách, na 8 štadiónach je naozaj veľmi náročné zorganizovať. My sme radi, že práve Slovensko má tú možnosť a že sme sa z toho zhostili a tie obrázky alebo ten šampionát, ktorý tu bude naozaj veľmi pekný a ľudia sa majú na čo tešiť. Ako ste povedali, logistika je veľmi zložitá, náročná, pretože v niektorý deň sa budú hrať aj dve stretnutia. Takže z tohto pohľadu máme plno víziev, aby ten šampionát prebehol naozaj v špičkovej kvalite, čo si myslím, že aj prebehne, pretože tie štadióny, ktoré sú a na ktorých sa bude hrať, sú naozaj veľmi pekné, aj to zázemie, ktoré je okolo nich. Možno problémom alebo takou výzvou aj v Dunajskej Strede, aj v niektorých iných mestách je parkovanie, ale si myslím, že aj s týmto sa dokážeme ako organizátori veľmi dobre popasovať. Delegácia UEFA navštívila Slovensko a navštívila jednotlivé mestá, štadióny. Aké pripomienky, feedbacky mali a ešte, čo môžeme povedať, je ešte nejaká oblasť, ktorá je ešte momentálne problematická? Nepovedal by som, že sú nejaké problematické oblasti. Všetky tie štadióny, na ktorých sa bude hrať, prešli kontrolou UEFA. Tá vyjadrila spokojnosť. Najväčšia výzva je samozrejme v tom Prešove, kde sa staval nový štadión. Ale myslím, že tam to bude fungovať úplne výborne, tak ako na ostatných štadiónoch, ako napríklad tu v Dunajskej Strede, kde máte nádherný štadión. Aj v Dunajskej Strede budú 4 zápasy. Aké zaujímavosti si môžeme prezradiť o tímoch, ktoré budú hrať v našom meste? Myslím si, že tu sa máte na čo tešiť, takisto ako treba z Bratislavy a Trnavy, kde hrá slovenská reprezentácia, tak tu budete mať špičkové európske tímy, ako je Česko, Anglicko, Nemecko a Slovensko. Naozaj tieto tímy veľmi lákajú a o čom svedčí aj predajnosť vstupeniek na tieto stretnutia, ktorá je veľmi dobrá. Ľudia možno už niektorí sa aj pýtajú, či ešte budú nejaké vstupenky na zápasy Česka s Nemeckom v Dunajskej Strede, Česka s Anglickom v Dunajskej Strede. Ešte sú aj teraz, ale ak sa aj vypredajú, tak UEFA ešte v druhej polovici marca uvoľní nejaké vstupenky, takže ľudia nemusia sa báť, k vstupenkám sa dostanú, pretože aj tie ceny na jednotlivé zápasy v skupinách sú veľmi dobré. Myslím, že to je 15 € prvá kategória, 12 € druhá kategória. Tie ceny sú priateľné a my sme si na tom naozaj dali ako organizátor záležať, pretože sme vedeli, alebo chceli sme, aby sa na stretnutia
dostala naozaj široká verejnosť, rodiny s deťmi, takže preto sú aj takéto ceny. Urobili sme si taký prieskum ešte predtým, koľko by asi mala stáť vstupenka na takéto podujatie a z toho sme vychádzali pri určovaní cien, ktoré, ako som už hovoril, sú 15 eur na prvú kategóriu, 12 eur druhá kategória na základné skupiny, potom sú 20 a 16 na štvrťfinále a finále je potom trošku drahšie ešte. Ako sa dajú kúpiť vstupenky? Máte pripravené nejaké zľavy pre deti alebo pre seniorov? Áno, to je veľmi dôležité povedať, že deti do 15 rokov majú 50% zľavu z ceny vstupenky. Takisto aj seniory, tí majú 20% zľavu. Vstupenky môžu si ľudia kupovať cez oficiálne kanály, a to je stránka Slovenského futbalového zväzu, kde je podsekcia šampionát 21 rokov. A potom ešte majú možnosť si kupovať lístky cez našich partnerov, napríklad cez Slovak Lines, ktorý navyše ešte organizuje alebo predáva lístky tak, že ten záujemca, ktorý chce prísť na stretnutie niekde, to je jedno, či to je do Dunajskej Stredy, do Trnavy, do Nitry alebo inde na Slovensku, si kúpia lístok na autobus a s tým má aj lístok na samotné stretnutie. Takže aj takáto možnosť je kúpiť vstupeniek. Ako hodnotíte doterajší predpredaj vstupeniek? Je veľký záujem. Samozrejme, že ako organizátor by sme chceli, aby bol ešte väčší záujem, ale naozaj z tých čísiel, ktoré máme k dispozícii, sa tešíme. Naozaj záujem o šampionát do 21 rokov je veľký. Ako treba povedať, že to nie je nič prekvapujúce, pretože vieme, že akí veľkí hráči hrávali v minulosti na takýchto šampionátoch a potom akými sa stali hviezdami v európskom alebo vlastne aj svetovom futbale, či už v Taliansku, v Anglicku, v tých top ligách, v Nemecku, vo Francúzsku. Vieme z minulosti, že takýchto šampionátov do 21 rokov sa zúčastnili hráči, ktorí sa potom stali veľkými hviezdami, či už to bol Raúl González, Zinedine Zidane, momentálne, ja neviem, brankár Pickford v Anglicku, ktorý bol na takomto šampionáte a dneska hviezdí v anglickej lige, Isco, Manuel Neuer. Čiže určite tu budú hráči, ktorých o pár rokov, možno o rok, možno o dva, možno o tri uvidíme v tých naozaj najlepších ligách a budú to hviezdni hráči. Vieme, že aj tie týmy, ktoré budú napríklad tu v Dunajskej Strede, Anglicko, Nemecko, tiež vzhľadom na to, že akých budú mať hráčov, majú aj nejaké špeciálne požiadavky, tak treba spomeniem, že Angličania, ktorí tu budú hrať, tak majú požiadavku, aby mali ihrisko na kriket na každom tréningu, aby mali ihrisko na padel na každom tréningu, aby mali basketbalové ihrisko, budú mať stan, ktorý má určité rozmery. Vyžiadali si lúčnicu, ktorá by mala prísť zatancovať a zaspievať. Samozrejme, toto podujatie je hlavne o futbale, ale na jednotlivých miestach máte pripravené nejaké sprievodné programy, či budú dostupné suveníry? Komunikujeme s každým mestom. Počas zápasov budú fanzóny v každom meste pred stretnutiami. Čo sa týka suvenírov, tak ľudia si budú môcť kúpiť oficiálne suveníry s logom majstrovstiev Európy do 21 rokov. Momentálne ešte neviem presne povedať, že aké všetko to rieši UEFA, ale keď to budeme vedieť, tak určite to dáme vedieť. Ja si myslím, že také tie štandardné suveníry, ako sú trička, šiltovky, maličké lopty a podobné veci, určite si ľudia budú môcť zakúpiť, aby mali aj nielen zážitok z futbalu, ale aby si to doniesli aj domov v podobe takéhoto suveníru a mohli na to niekedy spomínať, hlavne deti. Na turnaji budú pracovať aj dobrovoľníci. Máte zabezpečených dostatočný počet dobrovoľníkov, alebo ešte stále prebieha nábor? Máme už zabezpečených viac ako 1000 dobrovoľníkov. Nábor ešte stále prebieha. Záujemcovia o prácu ako dobrovoľníci sa môžu registrovať cez stránku Slovenského futbalového zväzu a cez tú podsekciu Majstrovstva Európy do 21 rokov. Tu v Dunajskej Strede viem, že ešte to číslo nebolo úplne také, ktoré my požadujeme, takže si myslím, že tu bude ešte priestor na to, aby tí dobrovoľníci sa zaregistrovali alebo požiadali o to, aby mohli byť súčasťou tohto podujatia, pretože byť súčasťou tohto podujatia je zážitok asi potom na dlhé obdobie a ľudia na to budú spomínať, že boli súčasťou naozaj veľkého turnaja, veľkých majstrovstiev a budú toho súčasťou osobne na štadiónoch. Samozrejme budú mať množstvo benefitov, ktoré sú s tým spojené. Supermi slovenských futbalistov budú Španielsko, Taliansko, Rumunsko, takže na Slovákov čakajú extrémne ťažké zápasy. Čo môžu očakávať slovenskí fanúšikovia? No, ten žreb bol zaujímavý, ktorý sa uskutočnil v decembri v Redute. No, môžu očakávať konfrontáciu Slovákov
proti špičkovým tímom, ako sú Španieli, Taliani a Rumúni. Hej. To sú všetko tímy, ktoré sú veľmi kvalitné, ale to treba povedať aj o našich chlapcoch a vôbec nikde nie je napísané, že nemôžeme postúpiť z tejto skupiny ďalej. A na záver ešte jedna otázka, na ktorej web stránke môžu diváci ešte dočítať o aktualitách alebo novinkách, čo sa týka tohto podujatia. Tak je to oficiálna stránka Slovenského futbalového zväzu a tá podsekcia Majstrovstvá Európy do 21 rokov, kde si môžu prečítať, v ktorých mestách sa to hrá, ako sa kupujú vstupenky, môžu si pozrieť neskôr, keď budú zverejnené definitívne nominácie tímov, môžu sa dozvedieť o tom dobrovoľníctve, čo to všetko obnáša a na aké pozície hľadáme dobrovoľníkov, takže na stránke Slovenského futbalového zväzu. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem, pekný deň.